Ahojte, dnes si urobíme zemiakové placky. Zemiakové placky nie je vôbec zložité urobiť, takže poďme na to. Potrebujeme zemiaky, potrebujeme cibulu, cesnak, potrebujeme, ja dávam do tohto množstva 3 vajíčka, polohrubú múku, podľa toho, aké chceme husté cesto, sol a koreniny. A koreniny tu mám drvenú rastcu, potom tu mám majoránku, mám tu korenie na pizzu ja dávam a čierne korenie. Tak, zemiaky si najskôr musíme postrúhať. To isté musíme urobiť aj s cesnakom a s cibulou. Ja na to používam kuchynský robot. Zemiaky mám nastruhané, idem do zemiakov dať všetky ingrediencie. S múkou to netreba preháňať, aby placky neboli tvrdé. Cesto aj s múkou vyzerá nejak takto na zemiakové placky. Teraz na olej ideme vyprážať. Z cesta formujeme na panvici, kde je horúci olej, placky, ktoré necháme po oboch stranách do zlatista prepiecť. A keď placky budú hotové, nachystáme si strúhaný syr, kečup napríklad, kyslú smotanu a týmito ingredienciami si dozdobíme placky podľa chuti, čo nám vlastne vyhovuje. Takže takto ich vyformujeme a prážime do zlatista, čiže sledujeme, kým okraje začnú ružovieť a potom placky prevrátime na druhú stranu. Okraje placiek zružoveli, čiže teraz placky otočíme a prážime aj z druhej strany. Placky sú upečené, vyberiem ich, trošku nechám ten olej, aby stiekol z tej placky. Upečiem všetky a idem zdobiť. Ja si moju placku dozdobím kečupom a syrom. Takže poďme na to. Placka je hotová, dobrú chuť.